Osamostatnila sa od rodiny a začala nový život v novom byte sama so svojím synom. Herečka Barbora Švidráňová sa naplno vracia späť do práce a naozaj má čo robiť. Napíšeme si sloh. Ale no tak ticho, dobre? Každý na tejto škole ho píše. Ešte vás môžem skúšať z vetných členov, keby ste chceli. Tak. Pokojne sa môže nazvať pendlerkou. Herečka Barbora Švidraňová žije v Žiline a kvôli práci musí často cestovať. Ako to s malým dieťatkom všetko zvláda? Niekedy je to veľmi únavné, ale zatiaľ máme logistiku celkom dobre rozvrhnutú, že keď ja potrebujem ísť do Bratislavy, tak mi vychádzajú v ústrety, že začínam natáčať až od nejakej 10. ráno, čiže stíham malého zaviesť do jaslí, do ktorých chodí, ktoré už musí prosím navštevovať, aby sme to zvládli časovo, a potom buď ho vyzdvihne moja mamina, alebo ja keď sa stihnem z Bratislavy, tak si ho vyzdvihnem. Takže je to trošku také náročné v tomto. Na život za volantom je ale herečka zvyknutá. Ja som kvôli divadlu cestovala veľa, aj kvôli koncertom po celom Slovensku, akože nie len kvôli seriálu, takže som zvyknutá šoférovať a zatiaľ mi to nevadí nejak. Doplňam tú energiu potom, keď mám voľný deň, tak si dám taký chill out a snažím sa to tak nejako že zrelaxovať. A tráviš ho asi s malým v Žiline najviac ten čas? Áno, najviac sa pohybujeme v Žiline. Báša na materskej dlho nebola. Po roku sa vracia naspäť do práce, prijala účinkovanie v seriáli Nový život a do života sa jej vrátila aj srdcovka. Ja sa teda vraciam aj do Žilinského divadla, naspäť do angažma, takže sa tam tak usadíme a vyhovuje mi Žilina, lebo je tak v strede celého v podstate Slovenska, akože dopravný úzol, takže mi to vyhovuje. Na každú stranu sa viem dopraviť lepšie ako z Bratislavy. No veselé to teraz máš. Áno, no tak chcela som sa vrátiť do roboty, tak tu to mám, ale zatiaľ to zvládame a teším sa veľmi, že bala som sa, že ten návrat po tehotenstve a po pôrode bude komplikovanejší a trošku dlhšie to bude trvať, ale chvála Bohu, to tak vyšlo nejak, že na mňa nezabudli. Už čoskoro sa v seriáli Nový život dozviete, čo učiteľku Medvedskú čaká, a bude to veľké prekvapenie. Martina Šefánková, Televízia JOJ. Už po krátkej pauze vám prezradíme, ako môžete ísť do divadla a zároveň ostať doma. Vydržte hneď.